Dobré ráno, ešte raz, milí priatelia, my tu riešime rôzne veci, ale čo vám chceme povedať je, že Peter Varinský má telo, na ktorom spočinie nie jeden pohľad. Áno, aj tento Peter Varinský a máme tu ešte jedného Petra Varinského a tak ďalej. Dnes je to o rodine Varinských. Inak vitaj. A dobrý deň. Dobrý deň. To pre vás ešte nie je asi taký zvyk, takto ráno stávať, že? No prečo? Ja stávam do práce, takže... Áno, ale tak chodí do televízie, ešte ste asi nezvládali toto predtým, lebo váš syn už je vycvičený, on pravidelne to nám chodieva. Dobre, no tak máme sa na čo tešiť, okrem teda Superstar a Leony budeme teda trošku nahliadať aj do zákulisia rodiny Varinských. A obidvaja, pozrite sa, vysmiatí páni, neviem, či to doma niečo špeciálne papajú alebo pijú, ale pozrite sa, 2 metre a no, jednoducho depresia pre mňa, ale dostanete s nami, dobré ráno. My tu riešime kulturistiku, ale nie takú obyčajnú, ale naturálnu, alebo naturkulturistiku. No, keď sme hovorili o tom, že Peťo Varinský má telo, na ktorom spočinú všetky oči, tak tým sme mysleli, dobre, ak sa nenahneváš, ja, vôbec tak tvojho otca. Peter Varinský starší, máme tu aj staršieho, aj mladšieho, čiže obidve generácie, genetická informácia prešla z jednej do druhej. Ale vy ste teda ten naturkulturista, trošku keby sme len v skratke, nebudeme to veľmi rozoberať, ako sa líši tá naturálna od tej klasickej? Tak je to hlavne váhová kategória. V tej veľkej kulturistike my hovoríme o tom, takže tam sú neobmedzené váhy, bere sa len teda do 100 kg, nad 100 kg, potom sú výškové kategórie, ale v naturálnej kulturistike je v podstate dané na výšku minus 100, na Slovensku je plus 6 kg, v Čechách je už 8, tam sa to trošku upravilo, takže celé to je o tej súťaži, aby to enormné svalstvo nebolo až také veľké. No, ale ja teraz pozerám na tie fotky, teda na tie obrázky. A teda musím... Prepašek, môžem sa spýtať na váš vek, aspoň tak orientačne? Tak som 29.7. som mal 60 rokov. Ste mali 60 rokov. A toto má teraz 60-ročný chlap. Ja mám 30, vám musím povedať, že moje stehno nie je také ako vaša ruka. Nič zlom. Teraz objektívne. No, čo som chcel? Babi na to letia? Čo? No tak áno, či to je motivačný, fakt. Už len tá vlastná manželka asi. Do tej 60-ky to stihneš, ale Roman. Ja, že toto ešte by som nabral. No dobre, tak keď hovoríme o tom, ty ako? Dobre, fajn. Tak táto je, pozri sa, to vidíme tata. Ty si sa podal na tata, chceš tiež nejak takto akože fungovať? Táto cvičí, odkedy si ja pamätám, tak od malička som ho vždycky chodieval obdivovať do činkárne, vtedy sa to ešte volalo. No a zaujímavé je, že 25 rokov nesúťažil profesionálne takto. A po 25 rokoch jeho známy Julo Karabinoš nahovoril teda, že už keď teda cvičíš tie dlhé roky, tak poď, nech už toho niečo je, tak vidíte, 60-tníka, toto si práve preberá cenu pre najsympatickejšieho pretekára. Super! Tá, je to, ja som bol, naozaj, až sa mi slzy tlačili do očí, bol som úplne dojatý, že môj tato takto niečo takéto dokázal úplne sám pre seba, pre svoju vlastnú radosť. Jasné, ale je to zase na druhej strane objektívne, je v tom asi kus práce. Čo všetko musíte podstúpiť? Ten životný štýl a tak ďalej. Áno, celý ten režim denný asi založili na tom, že človek rozmýšľa, jakú stravu zvoliť, potom jaký tréning zvoliť. Je to o tom príjme, výdaji, takže nemusí to byť až také striktné, že budem rozmýšľať celý deň na cvičení, na strave. Jednoducho si uvedomiť treba, že príjem, aký je a aký je výdaj. To je pre obyčajných ľudí, že nebudem sa zbytočne, jak sa hovorí, napchávať, alebo tak nejako nejakými sacharidami a tak ďalej, takže... Vyvážená strava, rozumná a tak ďalej. Koľko 60-tníkov, alebo teda svojich rovesníkov poznáte, že sa môžu postaviť takto v senci a babenky pozdraviť takto? Tak veľa iné poznám, možno v tom fitnessi sa ešte nájdu, ale sú zase takí odvážni, že by sa postavili na to pódium, takže robia si ten svoj tréning, že dobre papajú, aj sa im dobre cvičí, samozrejme. Keď sa chystá na tú súťaž, tak tam je to trošku o niečom inom. Luke Perko nám dnes pripravuje čerstvé šťavy. Čo by ste vy odporučili? Je to dobré? Veľa zeleniny, veľa ovocia, jasne, tých šťavičiek? Jasne, jasne. Čo konkrétne? Vy najradšej jete? Zeleninu, no tak samozrejme tie džusy. I keď ja vždy pozerám na tú krabicu, koľko je tam
toho pomeru tej, toho ovocia a tak ďalej, takže tie džusy moc nezaraďujem, ale skôr také zeleninové šťavy, jak treba zmrková, cvikla a tak ďalej, takže tie sú také najideálnejšie, lebo tam je veľa tých minerálov v tej mrkve, samozrejme ten karotén, ktorý ten človek potrebuje. No ale hovorím, tieto džusy, keď to je z prírodne, to si špeciálne treba z pomarančov a tak ďalej, takže nie v tých krabiciach, samozrejme. Peťo, ty teda už nebývaš s rodičmi, ale... Už sa mi podarilo nebývať. Už sa ti podarilo, ale tiež sa snažíš dodržiavať aspoň nejaký teda ten zdravý životný štýl ako oca? Niečo sa nalepí za tie roky, keď tam vidíš stále nejaké doplnky a nejaké klíčky tam a... Klíčky, soju, vieš, tých tlakových hrncoch upravovanú, tak to tak... v tebe zostane a začne si uvedomovať, že vlastne to telo ako funguje a čo by si mal prijímať cez deň, takže... A teraz v poslednej dobe už tak naozaj extrémnejšie, že naozaj tá zdravá výživa. Už keď vidíš takto svoje otca, tak už si povieš, že ja by som mohol lepšie vyzerať, tak začneš trošku na sebe viac makať. Tak áno, ako motivačný faktor a element to istotne musí fungovať. Tak páni, ja sa teším teda na najbližší, koľko ti dáme, 2-3 ročky, že by ste spolu nejaký otec, syn, nejaká kategória neexistuje? 2-3 roky vytvoriť nejaká svalovina. Čiže keby som ja teraz začal cvičiť s mojimi 25 kilami, nemyslím činkami, ale ja, že mám tých 25 kil. Takže s tebou niekto môže. Tak so mnou, jasné, bez problémov, ale mohol by som tiež, akože v dohľadnom čase, vieš, aby som sa teda namotivoval. Je to možné? Alebo musím byť geneticky na to vybavený? To cvičenie je už tých nejakých 20%. Ja by som povedal, že 80% je tá strava, čo človek príjme. Lebo v podstate svalovina sa buduje z tej stravy. Takže to cvičenie... hovorí sa dneska 45 minút a dosť sa treba ísť domov rásť. Aha, čiže tak len zabezpečiť ten nevyhnutný pohyb a vybavené. Áno. Lebo keď sa necvičí, ale zase potom tie svaly áno. Už nemajú tú formu, nie? Doslova, keď si človek dá do sadry ruku, tak tá atrofia. Čiže normálne. Čím sa nehybe, tak to atrofuje. Keby ste teraz spali 2 týždne, tak to vyzerá na dobrý čaj. Dobre, páni, ďakujem veľmi pekne. Držím palce samozrejme. Ďakujem. Úžasné, že na to má takéto hobby. Možno aj ty budeš mať na budúce. Leni, tebe sa páčia veľké svaly? Áno, ale viem, čo za tým všetko je, že strava, nesolené, keď ide hlavne niekto na súťaž, je to obrovská drina. Toto by som si fakt, ja by som si to nevedela. Je to, na to treba byť aj v hlave ako vybavený, že človek... To ani sladké, nič, keď v odvodňovacej tej fáze, či jak sa to volá však. Je aj odvodňovacia fáza, samozrejme, tedy sa zbavuje telo čo najviac vody, aby sa vyrysovali tie svaly. Áno, a ja som v rysovačke teraz. Tak. No, je to naozaj veľmi ťažké, teda ja obdivujem takých ľudí, ktorí si vedia odoprieť. Napríklad aj toto, čo nám pripravil Ľubko Herko, je to nejaká húspenina, alebo čo to je? Je to húspenina, ale je to na... Ale húspenina je zdravá, že želatina je veľmi dôležitá pri cvičení. A húspenina je zdravá? Áno, bola keby sa... A tie kluby nemali tak zničené. Dneska sa berú doplnky výživy na to, aby tie kluby boli, tie chrupavky boli aj zavodnené, aj by boli. Čiže tá želatína už sa berie v kapsulách samozrejme, ale niekoľkokrát drahšia. No, ale podľa mňa nemusí.